bolo tomu šort? A ja chodil po kojziakých mitingoch, promocioch. Šort, odniesi to tú kukuricu. Mojem da je zhasen dejaký. Daj Bože i vám! Ide robota. A ono nie tak, že nie ide, ale ani nie stojí. A ja rušil rozrucovať hnoj. Aha. Da som vám prinesol na šenko kukurici i noviny. Aha. A dobre hovorím, da jaké našenie? A ono, pravda, nie také, jak vašo. Bo keď vidím vašo, musí byť, že da jaká ranka, keď už lamece, hej? Či vy môže byť tak, jak napredný individuálny poľoprivredník, nestece mať dva žatvy do roka, ha? Ta čordaj noši to tú kukuricu. Nedalo še vylamec, keď bol tomu šor? Ta musím teraz, hej? Ale preboh vás svatú modlím, nech utorce nikomu, bo znáte, jaké ľudze. Takoj ruší bešeda na valo. Znám, znám. A že by ja také dáco o svatovi posplietal, nie? A keď sebe lepšie rozdúmam, na jedno vám to vidze. Či stala to tá kukurica na kukuričanky, či stala u čardaku. Verce mi, lamem ta sebe rozdumujem, že či ju ochabic, či ju vylamec. Keď sebe lepšie rozumiem, na ju čord noši i tak je nipočím. Nipočím. Rachujte. Ja musím za jeden 10-kilový mešťok našenia olúpať len co nie 3 metery kukurici, tato to zarobok. A najne rachujem, že počím ešte herbicídy, počím štučný hnoj i všetko druhé. Dobre, že nelamece s kombajom. A i myši, i patkani vám ju neolúpu, bo i to už paňstvo, i oni sú hotové. A znáte co, ja vám prinesol i novinku. A nie. Ja už môj svatu vece nečítam, ani kto umar, a zeže inše. Ale svatu, to neobyčná novinka. Ale? Videli vy, že vás tu položili na spisok? Na jaký spisok? Tu! Paďte tak. Poslaníky u našej národnej skupštiny vyhlasali zákon, s ktorým še pripoznáva právo i vráca odňata žem tým, ktorí takoj posle vojny nemohli vymíriť dlústvo... Obavezu, hej? O, dlústvo, píše, državy. Aha. Državy, tá im pobrali žem, lebo mali vecej od tedyšňoho maximumu. No ta co? Co na ja robím za tým zákonom? A so zákonom nič, svatu. So žemu treba robiť. Konečno i vám vráca žem. I bude vypravená to tá veľká nepravda, ktorá tie roky pritiskala nás parastol. Zadumajte sebe. A co na ja sebe zadumám? Šaj to tu žem im vracím, keď treba, a nedav oni mne ište davajú. Naj oni robia. Znáte vy, že počím dneška oranie, počím derľanie, počím sazenie, počím našenie, herbicídy, štučný hnoji. Keď ja dám za kombajn, keď dám na službu Božu, da nebude ľadu, sušu, keď dám državy za porciu, pa keď mi ešte i myši i patkani olupajú, môj svatu, ani za to nový kolčok mi vecej neostane. A vám, keď še vypláci, ta lamce sami, i vašu, i moju. I to tú kukuricu tam vám dám, i to tú tuni ja vám dám vylamanú, tajú lamce sebe sami, a ja pošol na meeting. Bohom! A ono, s Bohom, svatu, a nedumal ja baš tak, ale... A s Bohom!